Vítam vás pri ďalšom videu takého vlogového štýlu a tentokrát som sa rozhodol, že si pripravím pre vás video o takých najzásadnejších chybách, ktoré robia začínajúci fotografii. Ja som si tým tiež prešiel, vidím to aj u kamošov, vidím to aj u iných fotografov, s ktorými sa rozprávam a sú to asi také tri najzásadnejšie chyby, ktoré môžete urobiť. A Nejde, ak chodím na rôzne fotografické fóra, prvé čo vidím je, že každý rieši techniku. Každý rieši to, aký je to objektív a či tento objektív nie je lepší alebo tento nie je horší. Ľudia, robíme tie recenzie, robíme ich ako profesionálni fotografii, snažíme sa vám pomôcť práve týmto spôsobom, to znamená na magazíne viete nájsť recenzie skoro už všetkého. A nezabudnite to, že najdôležitejšie sú vaše znalosti. Ja vám sem na chvíľu prikladám jednu fotografiu, ktorú som fotil s mojou priateľkou a môžete teraz rozmýšľať, ako to bolo urobené. Ja vám to prezradím. Nasvietil som to jedným štúdiovým bleskom, ktorý mal na sebe beauty dish s voštinou. Beauty dish s voštinou stojí nejakých 60 eur. Ako zadné svetlo sme použili obyčajné pilotky zo starých štúdiových svetiel, ktoré som mal v ateliéri. Môžete na to použiť čokoľvek, aj stojacú lampičku, akorát sme na ne dali gelové filtre, ktoré kúpite, keď chcete kvalitné, tak sú drahé, keď chcete na jedno použite, tak si ich kúpte, kde chcete, stojí to 5 korún. Tieto gelové filtre nám umožnili vytvoriť tú atmosféru a áno, fotoaparát som používal môj Canon PDSR a ako objektív, som používal tento starý manuálny auto Revuenon 55 1.7. Je to objektív, ktorý milujem, kúpil, je to ešte M42 závit s redukciou, ktorú som kúpil na ebay za euro 20 a celý ten objektív ma stal 12 eur. Kúpil som ho na bazári za 12 eur. A čo tým chcem povedať? Veľmi veľa fotografov sa zameriava na to, akou technikou fotí a čo má zabudnite na to. Reálne áno, ja, mne sa to ľahko hovorí, hej, ja vám proste 1 DX Mark 2, 1 DX, PDrC a miliardu skill k tomu. Ale sami vidíte, že túto fotku, ktorú som vám ukazoval, som nafotil na objektív, ktorý stojí 12 eur. Možno ho nájdete ešte lacnejšie, keď sa posnažíte. Nie je dôležité to, čím to fotíte, ale to, či viete. Uh kedysi dávno sa mi stala taká celkom vtipná príhoda, bol som na jednom fotení, stretol som tam pánka obešaného technikou, spýtal sa ma, že jak sa to mení na TVčko, lebo ani nevedel, kde sa to mení. oveľa dôležitejšie sú tie vaše znalosti, čo viete a ako viete, tá technika nehrá až takú strašnú rolu. Každý dneska rieši, aké to má ISO a aké to má dynamický rozsah. S prepačením, vážne mi to je ukradnuté. Pre mňa je dôležitejšie to, ako sa s tým fotoaparátom fotí, ako sa cítim, keď ho držím v ruke, ako reaguje. A ja neviem, akože povedzme si to úprimne, dnešné fotoaparáty zvládajú ISO milión. Kedy pre boha živote ste použili ISO milión? Ja fotím konferencie, fotím obrovské eventy a väčšinou sa hýbem na maximálne ISO 2000. Na ktorú mariuje mi fotoaparát, ktorý má ISO milión? Na nič. Strašne veľa sa proste totiž zameriava iba na to, že ono, no vieš, nie je to také dobré, lebo nemám takú techniku. Bullshit. Pokiaľ máte znalosti, tak to ide. V zásade potrebujete zoprvé si nejakú odrazku, nejaké svetlo, nejaký objektív. Áno, samozrejme, ste limitovaní tou technikou, preto samozrejme ste upgradeovať. Ja sa vám nečudujem, ja robím to isté, tiež sem novšiu techniku, kvalitnejšiu techniku. Ale nevyhovárajte sa na tú techniku. Nebuďte fixovaní na to, že teraz vyšiel najnovší fotoaparát, musím ho mať. Nie, keď narazíte na limity starého fotoaparátu, vtedy si ho kúpte. Na milión percent nevyužívate plný potenciál svojho fotoaparátu. Ani ja nevyužívam plný potenciál mojho fotoaparátu. Verím, že tam je ešte kopec schovaných vecí, na ktoré som ani nezistil, kde sa zapínajú, ani ako fungujú. Čiže nebuďte fixovaní iba na tú fotografickú techniku. Vzdelávajte sa, učte sa, skúšajte. To je jediná možnosť, ako sa dostať dopredu. Ďalšia vec, Uh, čo kopec fotografov robí, ja som to robil tiež, keď som začínal, je, že som išiel na internet a nakopil si habadej blbosti. Uh, určite budem potrebovať toto, určite budem potrebovať takúto redukciu, určite budem potrebovať toto, určite budem potrebovať toto, určite budem potrebovať toto. Nepotrebujete. Uh, naozaj sa mi stáva dosť často, že keď sa pohybujem na predajní a niekto sa ma spýta, jak toto, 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 tak vo výsledku zistíme, že oni si vymysleli že s touto technikou to pôjde, ale reálne potrebuje úplne niečo iné. Rôzne zlepšováky, vylepšováky a podobné veci naozaj nepotrebujete. Akože ja tiež som kúpil strašné množstvo techniky a lacnej techniky, také, že možno to použije. Vieš, skončila? Skončila v krabici tu na v kancelárii, skončila v regáli, kde sú nahádzané všetky tieto 5 korunové blbosti, čo som si nakúpil a v živote som ich nepoužil. Nepotrebujete naozaj doplnky treba rozmýšľať so zmyslom, to znamená, keď som statiu, rozmyslím si, čo naozaj potrebujem a aký potrebujem. Keď som svetlo, rozmyslím si, aké potrebujem a či ho potrebujem. Proste nekupujte zbytočne haldu blbosti, ktoré reálne v živote, v živote nevyužijete. Sú to vaše peniaze, ako vremne za mňa si kupujte, čo chcete. Uh, je to na vás. Ďalšia vec, ktorá, alebo teda posledná vec, asi taká najdôležitejšia, aj teda rozdielujem do dvoch častí, je postprodukcia. Uh, veľa ľudí sa ma pýta, ako upravujem fotky. Ja ich upravujem v Capture One, k čomu máte tutoriály na magazín.akvt.sk a tu na, na YouTube. Uh, pravidelne ich natáčam, pridávam a strašne veľa ľudí totiž vidie nejakú fotku a pýta sa ma, aký preset si tam použil. Ja som v živote nepoužil preset. Používam nejaké presety, napríklad keď chodím fotiť nejaký hokej alebo niečo podobné na jednom štadióne, tak si robím farebný preset a ten aplikujem na všetky fotky. Rovnako keď fotíme čo mám business portrety, tak si robím color checkerový preset, ktorý aplikujem na všetky fotky. Ja som v živote nekúpil žiaden farebný preset, nejaké dva som si stiahol a v živote som ich nepoužil. Úplne zbytočne som ich naimportoval do počítača. Čiže toto si treba uvedomiť, že ako kúpite si čo chcete, sú to vaše peniaze, ale sú to absolútne zbytočné vyhodenie peniaze a naoši sa to dostať priamo na fotoaparát. A keď už robíte tú fotku, nedávajte to do presetu, prosím vás. Proste vytvorte si vždy niečo nové, niečo vlastné. Vymyslíte si to. Ako každá moja fotka má 20-30 vrstiev nejakých farebných úprav, teda ako tie, čo retušujem nejaké portrety, alebo niečo také, keď sa kreatívnejšie hrám. Každá má obrovské množstvo úprav, to sa nedá do presetu. Zabudnite, to sa nedá do presetu, lebo každej sa hodí niečo iné, každá ináč na svete, na každej úplne s iným svetlom, úplne s iným štýlom svetla. Nedá sa. Čiže proste nekupujte tie presety zbytočne. Podľa mňa to osobne to nemá zmysel. A čo sa, čo sa rozprávam s kamarátmi, profesionálnymi fotografmi, tak nikto to nemá. Každý si to poťahal tie, čo boli zadarmo, aby to vyskúšal a o ich nepoužil. A na toto nadväzuje tá úplne posledná vec. A to je, dneska sú začínajúci fotografi závislí na Photoshope. moje retuše trvajú 20, 30, 40 minút, reklamná kampaň tak sú so pár hodín, ale to je úplne na záležitosť ja sa stretnem s fotografmi a namiesto toho, aby povedali, že skúsim to ešte odstraniť na mieste a nejak to vyšpekulovať a dorobiť a dosvietiť alebo popresúvať, im povedia, ja to odstraním v počítači. Pre Boha živého. V počítači sa odstraňuje to, že tu nám mám výražku a tu nám mám jazvy a podobné veci. Tam sa nedorába celá fotka. Photoshop slúži na to, aby vy ste dobrú fotku dotiahli do dokonalosti. Nie na to, aby ste fotografiu zachraňovali pre Boha živého. Vy nemôžete v počítači zachraňovať. Samozrejme, treba vedieť to, ako upraviť ráv. Treba vedieť, čo sa v tom Photoshope dá. Ale iba preto, že niektoré veci vám budú rýchlejšie trvať na fotení a niektoré veci vám rýchlejšie budú trvať v postprodukcii. Čiže mám nejakú fotku a potrebujem tam doľadiť jeden detail a teraz si poviem, že počujem, kašlíme na to, lebo toto mi trvá 5 minút v počítači, ale 2 hodiny na scéne. Musíte vedieť, ako sa to robí. a to je všetko, tam sme skončili. A dneska naozaj všetci, že to, to fixne v počítači a to upravím a to vyťahnem z rávu, zabudnite. Treba vedieť, čo s tým, keď už fotíte, treba vedieť rovno, približne mať pred sebou, ako to upravovať. ale zabudnite na to, že toto urobím v počítači. Neurobíte, v živote to neurobíte, lebo sa nie všetko dá urobiť v počítači. Čiže naučte sa dosať to priamo na v zadnej snímač, aby ste to videli na displeji skoro tak, ako sa to dá. Nie, urobím to vo Photoshope. Toto sú teda také najzásadnejšie chyby, s ktorými sa ja stretávam, keď komunikujem s fotografmi, aj s fotografmi, ktorí chcú ísť ku mne robiť, no vlastne ku mne ako fotografii. A naozaj, je to, to sú najzásadnejšie chyby, hlavne keď sa stretávam so začínatými fotografmi. Takže skúste si to ešte raz prehrať, porozmýšľať nad tým, čo som povedal a ja dúfam, že vám to aspoň nejako pomohlo. Ja som tie isté chyby urobil a môžete sa im vyhnúť, stačí občas počúvať.